v Brne na campuse na CTECu sú vlastne labáky za mňa európskej úrovni. A keď chce človek robiť dobrú vedu a rýchlu vedu, tak potrebujú dobrú infraštruktúru. Tak akože za mňa je to úplne super, lebo vy máte vlastne na jednom mieste, na 1 kilometri štvorcovom máte, že všetky labáky, ktoré existujú, ktoré potrebujete, máte tu všetky prednáškové miestnosti, všetkých profesorov, všetkých spolužiakov, všetky obchody, všetko máte na jednom mieste. A tak my sme to veľakrát zmenili, že pôvodne sme vlastne ten takvít chceli programovať tak, aby vlastne dokázal žiť na močúvke, ktorá je toxická, keďže obsahuje amoniak, a ten amoniak z nej vlastne premienial na proteínovú biomasu priamo na farme. Ak vás stojí jedna iterácia pol roka času, tak proste nemôžete robiť research na takvide, pokiaľ ste crazy bohatý lab alebo spoločnosť. Takže my sme si povedali, že to musíme zmeniť, aj preto sme to mohli robiť my, alebo aj preto by to mohli robiť iní ľudia. A začali sme rozmýšľať, že ako sa to dá spraviť. A vlastne konverzáciou s tým odborníkom zistili, že tam je ten bottleneck, ako funguje genetická modifikácia rastlín. Ja si to všimne takto. Proste máte baktériu, ktorá sa volá Agrobacterium. My sme si povedali, že ten takvít vlastne použijeme na to, aby sme pomohli tým farmárom mať lacnejšie a dostupnejšie krmivo. My by sme radi skúsili potom, čo sme spravili, tú technológiu preniesť do reálneho sveta, založiť nejaký startup a podobne.